Dobrý deň, vitajte. Dnes vám ukážem, ako pripojiť fotoaparát A410 k aplikácii 70 maj v telefóne. Uvidíte, aké je to jednoduché. Pripojenie fotoaparátu A410 k aplikácii sa oplatí, pretože z aplikácie môžete pristupovať k svojmu albumu. Môžeme meniť všetky nastavenia a hlavne môžeme aktualizovať fotoaparát, ale o tom si povieme v ďalšom diele. Nezabudnite, že ak máte nejaké otázky, neváhajte napísať do komentárov. Ak vám niečo nebude jasné, odpoviem vám. A nezabudnite dať like. Budem veľmi rád. A prihláste sa na odber nášho kanála. Neváhajte a urobte tak. Spustíme kameru, pripojíme napájanie, vyberieme jazyk, čas a dátum môžeme synchronizovať neskôr, takže sa preklikáme. Teraz ju môžeme nastaviť. A počúvajte, tiež nás to požiada o naformátovanie karty, ak ide o novú kartu. Tu bola karta naformátovaná skôr. Prejdime do nastavení. Máme tu niečo, čo sa nazýva Wi-Fi hotspot. Tu máme informácie o tom, ako sa volá naša sieť, pretože fotoaparát generuje sieť Wi-Fi na pripojenie k telefónu, našu sieť a heslo. V predvolenom nastavení je táto možnosť vypnutá. Keď ju zapneme, dostaneme názov siete a zadáme heslo. Teraz musíme nastaviť aplikáciu 70 maj. Vytvoríme si účet. Postup, ako to urobiť, nájdete v našom kanáli. Potom počúvajte, prejdeme dovnútra. Keď máme túto aplikáciu, máme toto Wi-Fi povolené. Môžeme pridať náš plusový fotoaparát. Hľadáme názov našej kamery, ktorý je A410. Klikneme na tlačidlo OK. Spýta sa nás, či sa chceme pripojiť, či je zapnutý hotspot. Klikneme na tlačidlo OK. Prejdeme na Wi-Fi a vyhľadáme názov tejto siete. Zadáme heslo od 1 do 8. Zadáme heslo od 1 do 8. Pripojíme sa k fotoaparátu a teraz, keď opustíme túto sieť Wi-Fi, prejdeme do našej aplikácie 70 maj. Kamera sa nás opýta, či chceme autorizovať pripojenie. Klikneme na tlačidlo áno a ako vidíme tu na telefóne, kamera bola pripojená k aplikácii. V tomto okamihu vidíme, čo sa deje tu na displeji. Po pripojení môžeme v aplikácii zmeniť aj všetky nastavenia. Môžeme si sami synchronizovať čas. Kalibrácia času bola úspešná. Z aplikácie môžeme zmeniť všetky nastavenia fotoaparátu, ktoré môžeme samozrejme zmeniť aj vo fotoaparáte. Môžeme tiež vstúpiť do albumu. Tu máme všetko pohodlne zoskupené. Máme tu aj predný fotoaparát, zadný fotoaparát, ktorý je tu ako rozšírený fotoaparát. Máme tu všetky záznamy. Môžeme tiež vykonať aktualizáciu z aplikácie. Nezabudnite lajkovať, prihlásiť sa na odber kanálu a ak máte nejaké otázky, napíšte do komentárov. Uvidíme sa na budúce. Ahoj!